Dneska si ideme zahrať túto hru Dajaku na Robloxe. Prove that wrong be being a criminal. Ideme si ju zahrať. Dobre, ideme zatiaľ, počkáme. You're tak na posteli už je. Ja mu musím zaplatiť lieky, hej? Ináč pôjde preč navždy. Plus 7. No tá, dobre, ideme takto. A tu ide. Čo to je? Máš $4. Čo to je? Credit card, Fortnite. Oni robia tie podvody. Na babkoch. Toto zaraz kúpim. Toto musíme dočekať. Dobre. A teraz? To je celá hra. Co? Aha, to je ešte tu. Break up. To je sa v krajine do toho super. Čo to je? Ja kránem obrazy. Aha, čo to je? Diamanty dick. Ideme upraviť diamanty. Vieme, jak rytmus. OK. Aha, počkajte. To je ešte tu. Aha. A počkaj, čo to robí? Dá mi to peniaze. Dáva mi to, dobre. Docela fajný trezor. Čo je toto? OK. 10 miliónov. Na to moc ešte nemám. Aha, to je tento správca serveru. To čo má za ksicht? Akože mám tiež taký. Hej, ako ja hrám za nooba, ale OK, outside. Dáme. Garáž. Ja chcem mať auto. Tu budem jak Breaking Bad. Počkaj, čo je toto? Ja môžem oskemovať. Oj. Aha, ja im kradnem peniaze. Toto je super hra. Môžeme týchto kradnúť? Ahoj, kúkaj. 8 kredit. Počkaj, nemám hentam. Dobre. Zase z tých som si mohol čo to kúpiť. Tak je pri garážoch dačo. Co to je? OK. Dačo tu bolo. Ďalší typek. Ďaká moc rýchla hra sa mi zdá. Ale musím zachrániť táto, to je na tomto. Ako dobre, že mám takto ten trezor, chcem povedať. Steel. Aha. Ale počkaj, keď som ich ukradol, prečo tam sú aj tie obrazy, nechápem. To je proste Roblox, to nikdy nepochopí. Dobre, kradneme zatiaľ, dávaj. To je sprint. Aha, to je za Robuxy. Ty čo tu robíš? Kúpačku na cesky dostaneš. No víš, jak ja. OK. A toto je čo? Jaj, ty to tu? Aha, ty podvodníkos. Aha, small. Painting. No čo je to dobré, prosím, ten pes. Neviem prečo. Ty tu mám pivnicu, tu budú deti, nie? Alebo dačo?
cez Robuxy. Toto je. Tu sú si deti, no, ale... I don't have 2000 euro v dolároch, no. No, toto som docela rýchlo minul. Ale na čo je toto? Co to je? On má pekný štôl ináč. Som taký. Aha, tu je ďalších týchto. Big flipper. Na čo je to dobré? Aha, to je dvojčka. Oj. Toto je čo? Ďalší. Ale to ako v $5. Dá čo za 100, to není? Nie, 1100. Backroom? Kam ja mám backrooms, chápeš? Aha, tu sú títo. Mimoni. To je mimoň. OK. Čo to je? To sa tam ja dajako dostanem. Neviem, čo podľa mňa tu. Ne. Fakt som to musel kúpiť? No, nevadí. 1000. Dačo za 100 hľadám. A tu je dačo za 500 kreditov. Super Fat Credit Card Guy. OK. To je taká somarina. Ale taká dobrá. A tento tu zase je. A čo robí? No, nepýtam sa. Backroom flipper. A vy ste tu. Zľafol. Dobre. Že nemám na to peniaze, bo by som kúpil zase takú somarinu. Zase ďalší otrok. Počkaj, jak som sa dostal hore? Ne, ja som zabudil. Kde som bol? Aha, tu, dobre. Aha, tu je dačo. Tu som zabudol. Super, ďalšiu vec. Čo sú vecka? Nie, čo to je? Co to je? Chcem vedieť. To je taký cowboy. Red Dead Redemption. No. Dobre, máme tu zatiaľ dosť docela týchto fejkových, čo malujú obrazy. Very cool card guy. Aha, ja som zabudol, že máme tu takto ďalšie poschodie. OK. Oni koľko zarábajú? $15, ne? Keď som dobre videl. A toto dáme, tak. Čo to je? To on tiež asi robí obrazy, neviem. $10,000. Get more cash, you bro. Wow. That's so Čo to? Aha. Čo som to kúpil? Aha, nie. Aha, to sú tí upgrade. Dobre, dáme si upgrade tajaké. Dačo poklikám. Dobre ľudia, chcem ukončiť toto video tým, že ma to nebaví táto hra. Ako, je tu dobre čo robiť, ale no, chápete.
Zatiaľ ešte si tu pozbieram týchto somároch a zatiaľ budeme končiť, no. Dobre ľudia, tak to by bolo všetko zatiaľ z tohto videa. Dajte like, subscribe, komentár, keď chcete dajaký a dajte zvonček. Ďakujem.